Dobrý deň sa praje. Dobrý. Sa zdraví nevieme. Tankovali sme. Renča, vzadu v sklade ťa potrebujeme. Nemôžem mať ani chvíľku kľudu dojesť si hot dog. Slovnat aplikáciu máme. Nie. Tak, keby sme sa nudili po večeroch, si môžem stiahnuť aplikáciu. A to úplne vidno, že proste ja tam chýbam a chaos zrazu. Juro, jeden veľký klasik máme. 10 minút. Samozrejme, hočica. Najlepšia kombinácia. Dáme Evo plus diesel. Lepšia životnosť, výkon lepší, všetko lepšie. V posteli budete lepší. Posuňte sa mi na trojku, neblokujem tú sedmičku. Ale tu vidíš, že všetko, to je jak vo vyvolených. Ja som jak ten Big Brother. Reň, vedela by si spraviť 5 káv za 10 minút, prosím. To mňa sa pýtaš, čo som sa narodila s pakou od Kalvaru? Pomenám. Mám to, 9:36. Myslíš, že by to nejaká Evelyn stihla toto? Zabudni. Alebo teda môžeš sa predviesť, Evelinka, na 10. narodeninách Fresh Corneru. Vidíme sa tam.